Obyvatelia Vysokých Tatier napokon nebudú zasypaní odpadom. Primátor vyhlásil, že ho s okamžitou platnosťou budú opäť odvážať raz týždenne. Mesto totiž koncom februára obmedzilo odvoz komunálneho odpadu, čo miestnych pobúrilo. Súviselo to s problémami v mestskom zastupiteľstve. Mesto Vysoké Tatry má menej ako 4 000 obyvateľov. Rozlohou je však po Bratislave druhé najväčšie. Náklady na odvoz odpadu sú teda mimoriadne. Obyvatelia platia za odvoz komunálneho odpadu 30 eur za rok. To však nestačí. Radnica navrhovala zvýšiť poplatok na 42 eur. Poslanci mestského zastupiteľstva sa však nedokázali dohodnúť na schválení nového nariadenia o odpadoch a dokonca ani mestského rozpočtu. Radnica koncom februára rozhodla o znížení frekvencie odvozu odpadu na raz za 2 týždne. Pripomeňme, že Tatrancom sa neželané stretnutia s medveďmi podarilo obmedziť aj vďaka častému odvozu odpadu. No čo môžem na to povedať? Keď príde leto, bude to tu ešte viac zapáchať. Občania začali podpisovať petíciu. Nedokázali si predstaviť, čo by sa pri zriedkavejšom odvoze odpadu v meste dialo najmä počas turistickej sezóny. Nasledovali rokovania a aj búrlivé zastupiteľstvo. Poslanci síce občiansku petíciu neprerokovali, za to však schválili rozpočet a ukončili 3 mesiace trvajúce provizórium. Pevne verím, že toto sa už nikdy nebude opakovať, že to bolo prvý a posledný krát v celej histórii mesta. O novom nariadení o odpade síce poslanci nehlasovali, pretože zákon to umožní až s istým časovým odstupom. Smeti však v Tatrách budú opäť odvážať každý týždeň, a to s okamžitou platnosťou. Poslanci slúbili, že budú na tom pracovať, budú hľadať cesty, ako to dofinancovať, a urobili sme gentlemanskú dohodu. Vývozom odpadu vo Vysokých Tatrách sa zrejme bude zaoberať aj prokuratúra. Podnet jej poslali občianski aktivisti, mysliac si, že nie je všetko v súlade so zákonom. Na území mesta sa odpad vyváža za nereálne sumy, ktoré skutočne nezodpovedajú reálnym nákladom, a teda je tam problém s dodržiavaním zákona. Aktívni občania z mesta Vysoké Tatry tvrdia, že ich úsilie malo zmysel. Ak by nebolo, ťažko predvídať, aké problémy by hromadiaci sa odpad s príchodom letnej sezóny spôsobil. Väčšine samospráv vyhovuje, keď sú občania ticho a len pokýnkajú hlavou a povedia, že no tak sa s tým zmierime. Nie, to nie je cesta. Ak s niečím nesúhlasíme, občania musia vystúpiť. Z Vysokých Tatier Jozef Slivenský, Tatry.